Zdravím vás, mám tu nejaký odkaz, vyzerá to na vzťahový odkaz, poďme sa na to pozrieť, sú tu zaujímavé karty. Ako prvá karta, ktorá mňa zaujala a prvá mi vyšla, je vlastne táto, ako sa sústreďujete na nejaký zámer. Nejaký zámer a ten zámer, ja vám poviem, aký je zámer. Je to vlastne niečo, čo ste chceli uh, už v detstve, keď ste boli malé deti, mali ste nejakú víziu, o vašom vysnívanom živote, ale aj o vzťahu s ľuďmi a mohli ste byť tým človeka, ktorý nemal veľa priateľov, takých tých ľudských priateľov, že nikdy ste na, nenašli takého človeka, ktorý by rezonoval s vami, ktorý by že by tam bolo takéto súznenie, to duševné súznenie, pretože máme tu ďalej kartu spriaznené duše tohto balíčka. Čiže niekoho, s kým by ste fan boli takí parťáci, lebo mohli si sa stretávať s ľuďmi, s ktorými si si jednoducho nerozumeli. Respektíve, vy si mohli aj chápať to, čo je na ich pozadí, ale oni absolútne nechápali vás. Jednoducho, boli ste niekde mentálne úplne inde, ako oni. Mohli si mať aj úplne iné záujmy, mohli to byť aj v detstve mohli to byť tí vaši rovesníci taký viac, že párty, alkohol a vy ste mohli proste sa kľudne venovať nejakým tvorivým činnostiam, mohli ste čítať knížky, mohli ste tráviť veľa času práve presne s tými zvieratami, kde ste mohli tráviť veľa času v prírode, kľudne aj sami. Je, že ste mali úplne iné záujmy už vlastne ako deti. Ste mali úplne iné záujmy ako tí vaši rovesníci a v podstate máte tam ten zámer toho šťastného partnerského vzťahu, toho šťastného života, ktorý bude podľa tej vašej vízie, tak ako je to tu. Hej? Kde bude proste veľa toho kontaktu v prírode, pretože kam sme sa dopracovali ako spoločnosť, je byť na týchto sociálnych nejakých zariadeniach technických a byť odpojený vlastne od tej prírody a od tých skutočných väzieb s, s, ľuďmi. Hej, kde sú tie duševné väzby, kde je tá sloboda tých vzťahov. No a to je vlastne to, čo vy ste sa v určitom momente rozhodli, že nech vám hovorí, kto chce, čo chce, či to je možné, nemožné. Vy to chcete, je to vaša vízia, vás tamto srdce ťaha a za tým si vlastne idete. Vy si idete za spôsobom života. To je tá vízia. A nakolko tu máme túto kartu, ja z nej vnímam hlavne takúto rovnováhu. Vám sa podarilo vlastne dostať do rovnováhy a to bol vlastne taký dôležitý zlom, dôležitý bod na tej ceste k tomu, aby sa tá vaša vízia mohla naplniť, pretože to je presne vlastne súčasťou tej vašej vízie, že je tam všetko, že je tam proste starostlivosť o seba, že je tam čas pre seba, že je tam čas pre toho partnera, že je tam čas pre ľudí, s ktorými ste si blízky, hej, a nemusí to mať tú spoločenskú nálepku rodina, ale môžu to byť noví ľudia, iní ľudia, ktorých vnímate, kde vážne je tam to súznenie, hej? Že bude tam všetko, že nebudete si musieť v tom živote vyberať, hej, ako som boli zvyknutí, že musíš si vybrať, že musíš sa starať len o domácnosť a mať deti, alebo si môžeš len budovať kariéru, nemôžeš mať aj zdravý partnerský vzťah, nemôžeš mať aj dobrý vzťah s deťmi, nemôžeš mať zároveň aj prácu, ktorá ťa paví a ktorá ťa dokáže aj uživiť, hej, a tak ďalej. Tak toto bolo v minulosti. No ale vy ste vedeli, že to nie je pre vás, že je to tak trošku bullshit, aspoň pre vás. Že jednoducho to není je život pre vás. Tak ste si išli vlastne za tou víziou, no a vy ste na tom pečlivo pracovali, hej, robili ste tie kroky, a hlavne ste pracovali na tom svojom vnútri, aby ste sa zladili s tou vašou víziou, hej? A aby to nebolo len také chvíľko, lebo to sa veľakrát stáva, že vlastne človek um, sa dostane vybračne do súladu s tou svojou víziou, no ale potom nás to zvyklo stiahnuť dole, hej? Tak ste to mali, že už ste to mali na dosah, hej? Už ste to cítili aj tú energiu, ale potom vás to stiahlo dole a vy ste nemuseli chápať, že prečo. No a to bolo presne vlastne tie, tieto idú, tie, tie väzby, tie putá, hej, včera som presne nahrávala výklad, že aké úzly vás držia, nejaké úzly vás ťahajú do minulosti, hej, tak to bolo. To som natačala, ešte som to na YouTube nezverejnila, takže potom si tam budete môcť pozrieť, keď to tam nahrám, neviem, tento týždeň niekedy snáď. Ale to bolo skôr pre tých ľudí, ktorí ešte sú len na začiatku tej, tej transformácie, ktorí ešte nemajú tú prácu za sebou, ktorým sa ešte len začínajú tie ilúzie, búrať, hej, to sú ľudia, ktorí to už majú za sebou. A vy patrí presne k tým ľuďom, že vy ste už objavili strašne veľa toho nezdravého, vy ste to už premenili, vy ste vlastne hľadali, že čo vám bráni v tom, aby sa tá vaša vízia naplnila, hej? No a tým ste vlastne pracovali na sebe a odhalovali ste to, čo vám bráni, ste to tak odhadzovali, hej, zbavovali ste sa postupne toho, čo vám škodí na tej ceste. A tak ste sa vlastne dostali do toho momentu, máme ďalšiu kartu, že odchádzate preč. Vy si v podstate stále išli preč z tých nezdravých situácií, z tých nezdravých návykov, z tých nezdravých vzorcov. Odchádzali si postupne od tých nepríjemných, tých tzv. negatívnych emócií, že ste si to liečili, že dávali ste si jednoducho tú starostlivosť v sebe. Hej? A k tomu patrí aj tá starostlivosť o to hnútro, o to, to liečenie toho vnútra, lebo my sme zvyknutí, keď sa rieši zdravie, no to sa nerieši, to sa len tak hrá, že sa rieši, je, ale chápeme sa. Niektorí sa chápeme, niektorí sa nechápeme, s kým sa nechápeme, to nevadí. No a vlastne vy ste si riešili nielen to telesné zdravie, ale vy ste si v určitom momente ste pochopili, že aha, že vlastne to telesné zdravie je odraz od toho vášho vnútorného zdravia, toho vášho vnútra. A že vlastne celý ten svet vám zrkadlí len to, čo je vonku. A vy ste sa vlastne potrebovali, ak je toto pre ženy, lebo je možné, že toto je odkaz pre ženy, Máme tu to toto, že posvetné, posvetná žena. Vy ste sa potrebovali vlastne vyliečiť z tých svojich zranení, obzvlášť na tej ženskej úrovni. Ej tam sme v minulosti, ale nie len čo sa týka akože tohto života, ale generačne. To sa preťahuje generačne jednoducho, tie vzorce, tie traumy, tie energie, tie vytesené evocie, to sa preťahuje z generácie na generáciu, pokiaľ nepríde nejaká žena v tom rode, ktorá to všetko vylieči. A to ste presne vy pokiaľ ste muž a pozeráte tento odkaz, lebo vás nejak si pritiahol, tak to je tá žena pre vás. Hej? Ktorá je už taká vyliečená žena, by som to nazvala, uzdravená, v rovnováhe, kde sme mali tú kartu, tuto máme, žena v rovnováhe, žena, ktorá si ide jednoducho za tou víziou, vy tam jednoducho máte zámer vás, už absolútne nič neodpútava, tuto to máme, hej? Som si tu drgla do toho stojana, ale vidíte, nič sa nedie a presne aj vy to tak vnímate, že o, aj keď na vás pôsobí ešte nejaká negatívna energia, ľudia, ktorí sa vás snažia urážať, ponižovať a proste stiahnuť opäť dole do tej, do tej, bažiny, tak vás tam už nemôžu stiahnuť. Viete prečo? Pretože tá energia, vždycky je to o, tom, o tej energii, všetko je o energii. No a to, že vás dokáže stiahnuť nejaká energia iných ľudí, je len pretože vy ešte v sebe máte aj pozostatky tej nízkej energie, čiže tá energia ako keby z vonkavôvodovka, keď by sme to tak povedali, sa zachytí o tú vašu vnútornú nízku energiu. No ale vy pokiaľ si vysporiadate tie vzorce, vy pokiaľ prepustíte vlastne tú zústenú energiu, z ktorou vznikajú vlastne tie bloky, tie emočné bloky, potom aj tie zdravotné problémy. A tak ďalej, to už je vlastne vrchol, už je zdravotný problém na tele tak vy keď prepušťate vlastne túto nízku energiu, tak potom tá nízka energia, ktorá je voči vám posielaná od iných ľudí, sa nemá o čo zachytiť svojím spôsobom. Hej, tak, tak, si to, ja je, takto ja interpretujem, takto ja viem proste vysvetliť tú energiu. Hej, lebo všetko je energia, všetko sú len proste nejaké symboly, nejaké odkazy, nejaké archetypy, no a proste ja to takto interpretujem, nemusí každý tomu rozumieť. Hej, to je úplne, že v poriadku, pokiaľ nerozumiete tomu, čo ja hovorím, tak snajdete niekoho, ktorý bude hovoriť rečou vášho kmeňa. No a to je to, že vy jednoducho tu máme nejakého sympatického muža, kde bude skutočne tá naplnenosť a kde bude tá e, citlivosť a ja idem na druhú časť, lebo toto bude trošku dlhšie. Takže skončila som pri tom, že vlastne som si dala tú otočenú obrazovku, že by ste videli tak lepšie ten obrázok, ale to e, je taký zrkadlový obraz, <laughs> neviem to. <laughs> kde to máte, je to sranda, vidíte? vidíte, to sa bude diať, že svojím spôsobom k vám príde niekto, kto bude také, ako keby vaše zrkadlo, ale nie tak celkom, no. Kto vám bude zase, zase presne, bude vám zobrazovať to, čo je v tom vašom vnútri. A keď raz máme vo vnútri stovku, no tak čo nám potom tie ľudia vonku môžu zobraziť, hej? Chápeme sa. Niekto, s niektorými sa chápeme, s niektorými sa ešte nechápeme, to nevadí, na všetko príde ten čas, no a tu prišiel vlastne u vás ten čas, lebo máme tu šťastnú náhodu. A to je presne to, že o, vlastne e, budú tu vznikať nové partnerské vzťahy, ale nielen partnerské vzťahy, aj kamarátske vzťahy, aj pracovné vzťahy a celkovo nové, ako keby, e, také komunity ľudí. Vlastne tie komunity ľudí už vznikajú aj e, svoj spôsobom ono sa ten proces deje, už dá sa povedať, že na tej energetickej úrovni dávno deje sa ten proces uh, už aj v tej fyzickej realite, len um, tie prejavy toho sú iné ako v minulosti, pretože to, čo bolo v minulosti, nebolo zdravé, takže je logické, že to, to čo je zdravé, vyzerá inak ako to, čo sme doposiaľ poznali. Sice veľa ktorí z nás nevieme ako, lebo sme to ešte nezažili, ale proste nejak inak. A tá naša hlava vlastne nevie vytvoriť tú predstavu toho iného, pretože naša hlava operuje iba s tým, čo pozná. Hej? Takže, čo sa týka vlastne tých vzťahov, bude tam aj tá emocionalita, alebo v minulosti ste mohli naražať na takých ľudí, ja mám tu teraz k tomu nejakú kartu, ale mohli si proste naražať na takých ľudí, ktorí boli proste takí chladní voči vám, nej? Ale aj vy ste mohli mať v sebe ten chlad, že jednoducho tá emocionálna časť vo vás jednoducho nebola uzdravená. A logicky ste si priťahovali presne ľudí, ktorí tiež nemali uzdravenú tú svoju emocionálnu časť. Ej? No ale keďže vám sa to zjavne podarilo si dať to vnútro do poriadku, tak vlastne. vy Zároveň, ako si zdávali do poriadku to vaše vnútro, tak si zdávali do poriadku aj ten váš ten vonkajší život, e? lebo to ide ruka v ruke. Ej? Preto sú ľudia, ktorým sa nič v živote nemení pretože oni v tom svojom vnútri nič nemenia. Oni nemenia tie názory, nemenia tie postoje, nemenia tie návyky, nemenia tie vzorce myslenia, si to tam nepreprogramujú, hej, v tej hlave, keď by sme to povedali takto. Čiže, no a tým pádom sa vlastne tým ľuďom ani nemení ani energia. Ale toto vy už máte za sebou, vy už to máte našťastie, veľa ktorí z vás pochopené a čaká sa už na splnenie tej vízie, hej. Sústredíte sa na to, Robíte proste tie kroky, ktoré vás k tomu vedú. Neodputávate, ne nedovolíte, aby vás niekto ako keby tak vyhodil z toho svetla, aby vás niekto alebo niečo nejak ako keby odtrhlo od toho vášho smeru, od tej vašej cesty za to víziou. Vy máte tak silný zámer, ale to je vychádzajúce z tej duše, z toho srdca. Toto nevychádza z ega. A preto vy sa vlastne k tomu dostanete, pretože to vychádza z srdca. Takže preto ani, ak sú nejaké tie externé vplyvy, ktoré vám chcú v tom zabrániť, čo teda sú, a vy aj presne viete, aj aké majú mená tie konkrétne vplyvy, tak to nemá jednoducho na vás už dopak. A to potrebujete vedieť, že ak ste mohli mať trošku ešte strach, že sa vám to nepodarí, že sa vám to niekto prekazí, tak to sa nestane, lebo dane, to si vaša duša vybrala zaživ proste je môžeme to nazvať ako osudové, ale nerada veľmi používam tieto skomerčnené pojmy, pretože nie každý tie pojmy vníma tak isto, ako ich vnímam ja a potom zbytočne dochádza k nejakým nedorozumeniam a to je zbytočné, aby boli nedorozumenia, hej? Pretože keď ľudia spolu komunikujú a to bude vlastne tým novým vzťahom, bude tam bezpečná komunikácia alebo keď si doposiaľ s ľuďmi mohli komunikovať, tak to pre vás nebolo bezpečné, lebo keď ste sa aj otvorili, tak to mohli byť presne tie vzťahy, že vlastne človek hot and cold, že ste vlastne nevideli na čom ste, že keď ste sa tomu človeku otvorili, tak potom prišlo obdobie, kedy ste to vlastne aj lutovali, že ste sa mu otvorili. Ne? Ale toto už máte v sebe vysporiadané a preto budete už vedieť, vytvára také vzťahy, kde... Tá úprimná a otvorená komunikácia, kde sa bude brať ohľad aj na tie pocity tých druhých ľudí, tak presne takí ľudia vám do života prichádzajú, lebo takí ľudia tu sú. Hej, ktorí uh, to majú tak uh, nastavené v sebe ako vy, či už mentálne, hej, alebo aj energeticky. Ale vy to neurobíte. To je potrebné, čo potrebujete vedieť, uh, že vy neurobíte, kedy sa to stane, kedy sa... To prehupne, hej, ako keby, kedy sa udejú tie nové vzťahy, kedy sa udejú tie nové zoznámenia, kedy sa udejú nejaké tie nové projekty, ktoré máte rozrobené, dajme tomu ešte v šuplíku, hej, že už ste si, si to chystali, ale ešte sa to úplne nerozbehlo v tom fyzickom živote, tak vy neurobíte, kedy sa presne stane ten okamih, že sa to začne diať. Hej, to neurobíte. To je taká tá tzv. šťastná náhoda. Ale to není náhoda, nikdy to není náhoda. To sú, to, sú proste tie synchronicity, hej, takzvané synchronicity. Jej to sú proste veci, ktoré jednoducho spolu súvisia a je to tak, tak komplexne prepojené, si, je tak prepracované celé, že naša mysel je ja to krátka a nemá šancu to pochopiť, keby aj vedela, jak je to všetko dokonale poprepájané. Len my o tom nevieme, alebo nepotrebujeme o tom vedieť, hej? Čiže dôverujte aj naďalej presne tak, tomu svojmu vnútru, tej svojej vízii. to zrkadlový obraz je celkom vtipný. <laughs> je to celkom vtipné. No... Aj pre vás možno bude až také vtipné, že začnete stretávať presne takých ľudí, ktorí majú v sebe to dobro, ktorí. Uh, hm, máme tu tú špirálu a schody. Máme schody na tej špirále, pozrite. Tam sú schody, ale aj tu za toho pani. Vidíte ten zrkadlový obraz. <laughs> ako ma to mýli. Uh, tu máme schody ďalšie. Čiže to budú presne tie typy ľudí, ako ste aj vy. Vy ste typ človeka, ktorý je taký rastový. Potrebujete rásť, posúvať sa, učiť sa nové veci, ale posúvať sa aj tak, akože vnútorne, ale aj tak ako čo sa týka tých skills, tých skúseností, potrebujete sa učiť nové veci, nielen ako mentálne, že vedomosti, ale aj ako fyzicky potrebujete mať ako nové skúsenosti, nové zážitky, hej? Že ja neviem, chcete sa učiť neviem, rybarčiť, dajme tomu, hej? Niekto môže byť taký, keď je tu tam tá príroda, hej? Že niekoho môže práve toto lákať, ale v minulosti si to napríklad nedovolili, lebo však to je dráhy, koniček a tak ďalej, hej? Alebo ste nemali nikoho, kto by vás mohol k tomu nejako viesť, hej? Že by vám nejak veci k tomu povedal a tak ďalej, hej? Je tam tá príroda, takže niektorí sa môžete dať na to zahradničenie, že nikdy ni si sa tomu nevenovali, ale proste vždycky vás to tak nejak lákalo mať vlastnú zahradku Alebo domček so záhradkou, alebo kľudne mať nejakú vlastnú malú farbu, dajme tomu. U však každý to má nejako inak. Ale ide o, to, o ten rást, hej? že e, ste ľudia, ktorí sú nastavení proste tak rástovo, ktorí chcú stále tvoriť nejaké nové veci, učiť sa nové veci, zažívať tie nové skúsenosti, aj keď e, je to niekedy stresujúce a nepríjemné. No a prečo si takých ľudí vystresnite? Nemali ste takých ľudí okolo seba. Hej, tak vás to trošku aj brzdilo, ale proste boli to lekcie, ktoré ste jednoducho potrebovali, aby ste sa teraz dostali do tohto bodu, hej. Aby ste sa dostali do toho, že budete jednoducho takými ľuďmi, akými ste vždycky mali byť. Takže, čo k tomu dodať? Hej, tu nie je dôvod na obavy. Robila som na YouTube výklad, čo roztočí september, ak rezonuje toto video s vami, môžete si pozrieť, lebo môžete si tam nájsť nejaké zaujímavé odkazy. No a ďalšie videá máte na Piki.cz, zatiaľ sú tam dostupné free, už tam nejaké videá sú nahráte, budú samozrejme, že aj v rámci členstva ako pre VIP ľudí, hej, ako pre klub, lebo tak je to lepšie, proste keď sa zoskupíte tá tá kolektívna energia tým ľudí potom si môžu lepšie pomáhať a potom sa aj tá skupina rýchlejšie posúva a ešte môžete nasledovať aj na Pintereste. Tam je to také pekné vyčančané, som sa s tým vyhrala, takže toto je druhá časť a Znať to niekomu trošku dodalo také upokojenie vnútorné, hej, že dobre idete a to načasovanie, kedy sa to zhmotní, že kedy bude ten moment a deje sa, to nie je na vás, hej, takže pokoj, chill, hej, dôverujte procesu, však to poznáte, hej, majte sa pekne.